Ahoj, milá pedigová košikárka a milá členka našej košikárskej knižnice. Takže tu je ďalšie nákladné autičko. A tak to vyzerá už poskladané, je funkčné, dá sa s ním hrať. Tu je ďalšie. Všade je urobená tripárová uzávierka. A ako vidíš, tu je hranatá kabína a tu je taká zošikmená. Toto je prvý prototyp a tu som sa pomýlila, tu mi stroj vyrezal túto dolnú časť, ale takto, keď to opletiem, tak to bude funkčné. Takže ja sa teším, že som ti urobila ďalší nový návod do košikárskej knižnice. Maj sa krásne, do pletenia.